V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako funguje podpis kúpnej zmluvy na základe plnej moci. Čo to vlastne znamená a na čo si dať pozor? Plná moc je dokument, ktorým môžete niekoho splnomocniť na to, aby za vás podpísal kúpnu zmluvu. Uplatňuje sa to hlavne vtedy, keď neviete byť prítomní pri podpise kúpnej zmluvy. Buď ste chorí, alebo ste v zahraničí, proste na danom mieste neviete byť. Aké sú rozdiely? Plná moc pre predávajúceho musí byť úradne overená. To znamená, že si overíte buď na matrike, alebo u notára. Ale plná moc, ktorá je pre kupujúceho, tá nemusí byť úradne overená. Tam stačí obyčajný podpis, kde sa podpíšete vy a druhá strana, ktorú splnomocňujete. A na čo si dať pozor? Je veľmi dôležité, aby tá plná moc bola čo najviac špecifikovaná. Aby tam bola vyšpecifikovaná nehnuteľnosť, prevod kúpnej ceny, výška kúpnej ceny, forma úhrady tej kúpnej ceny, čísla účtov, splnomocniteľ, splnomocnenec, prípadne dokedy má tá plná moc mať platnosť. V prípade, ak potrebujete podpísať záložné zmluvy na základe plnej moci, v tomto prípade to nepôjde. Od roku 2014 už nie je možné podpisovať záložné zmluvy v banke na základe plnej moci. To znamená, ak by bol niekto v zahraničí a jeho nehnuteľnosť kupuje niekto na hypotéku, tak bude musieť prísť na Slovensko a podpísať záložné zmluvy fyzicky tu, prípadne tie záložné zmluvy poslať na nejakú ambasádu do zahraničia. Bohužiaľ, plná moc na toto neplatí.